Káva, ktorú si denne vychutnávame, môže byť aj symbolom pomoci tým najmenším, predčasne narodeným deťom. Občianske združenie Malíček spája silu kofeínu s charitou. Do kampane Kávička na malíčka sa tento rok zapojilo rekordné množstvo prevádzok po celom Slovensku. Viac o projekte povieme s hostkou štúdiu. Vítam Ivanu Balážovú, členku výkonnej rady občianskeho združenia Malíček. Dobré ráno, vítajte. Dobré ráno. Tak znie to neuveriteľne. Jedným z prvých liekov pre predčasne narodené bábätka je čistý kofeín. Ako presne súvisí s ich zdravím? Vysvetlite nám to. Áno, je to tak. Káva je veľmi obľúbený nápoj. Je to neuveriteľné, ale vypije sa aj denne až 2,2 miliardy šálok, takže naozaj všetci ju milujeme, ale predčasniatka sú najväčšími fanúšikmi kávy, čo málo kto vie. Pretože tým, že prišli na tento svet trošku skôr, ako to možno pôvodne príroda plánovala, tak ich orgány nie sú ešte zrelé a nie sú úplne schopné zastávať tú svoju funkciu a potrebujú našu pomoc. A na toto funguje výborne kofeín, stimuluje dýchacie centrum v mozgu a pomáha predčasniatkám dýchať. Takže predčasniatka po narodení dostanú takú dávku kofeínu, ktorá zodpovedá približne 25 kávam pre dospelého človeka. Takže je to naozaj silná káva. Ale pre predčasniatka je to taký životabudič, čiže naozaj veľmi pomáha. Do kampane sa tento rok zapojilo rekordných 110 gastroprevádzok po celom Slovensku. Ako to funguje? Stačí, keď zákazník len príde do kaviarne a kúpi si kávu? To nestačí. Na začiatok musím povedať, že toto už je 4. ročník našej kampane a stále viac a viac gastroprevádzok a rôznych kaviarní, pražiarní sa k nám pripája a tento rok nás je už 110. Čiže 110 kaviarní naprieč celým Slovenskom v rôznych krajoch. Ich zoznam nájdete na našej webovej stránke. Vyhľadáte si tú svoju kaviareň, ktorá sa vám páči, prídete tam, dáte si kávičku a popri tom môžete prispieť do pokladničky, ktorú majú oni pripravenú pre túto našu verejnú zbierku. Ak by ste to náhodou nestíhali, tak je možnosť prispieť aj cez darovací portál alebo napríklad priamo na IBAN verejnej zbierky. Kam smeruje výťažok z tejto kampane? Na čo sa potom následne tie peniaze použijú? Výťažok z verejnej zbierky poputuje práve na dýchacie prístroje, ktoré budú dodávané do nemocníc po celom Slovensku a rôzne komponenty na dýchacie prístroje, proste aby sme rozdýchali predčasniatka. Možno podľa čoho vyberáte tie nemocničné zariadenia? Spolupracujeme s 26 nemocnicami. Najviac túto podporu potrebujú perinatologické centrá, ale spolupracujeme aj s inými nemocnicami. Koľko detí sa u nás narodí predčasne? Na Slovensku je to približne 4 000 detí ročne, to je každé 13. dieťa. Celosvetovo je tá situácia troška horšia, to sa narodí každé 10. dieťa predčasne, približne 14 miliónov detí je to ročne. Všetko to závisí samozrejme aj od úrovne zdravotníctva, od prenatálnej kontroly. Čím lepšie sú kontroly, tým skôr sa dá odhaliť riziko predčasného pôrodu a tak ďalej. Čiže aj na Slovensku ešte kedysi to bolo každé 11. dieťa, ale zlepšujeme sa, takže už je to len každé 13. Čo je možno takou najväčšou výzvou pre rodičov, ktorí si predčasniatko donesú domov? No, predčasniatka a rodičia majú veľa víziev. Ono sa to tak berie, že už vás prepustili z nemocnice, že už to najhoršie je za vami, ale nie je to vždy celkom tak, pretože predčasne narodené deti potrebujú špeciálnu starostlivosť a odlišuje sa to od toho, čo poznáme bežne od zdravého novorodenca, keď si donesiete domov. Už v nemocnici vám napríklad povedia, ako ďalej treba sledovať vaše orgány, čo všetko treba, na čo treba dávať pozor. Dostanete odporúčania do rôznych ambulancií, ktoré budete pravidelne navštevovať. Takže vás bude čakať množstvo kontrol. Predčasniatka nemajú vyvinutú vôbec imunitu, pretože tá sa dostáva od matky až v posledných týždňoch tehotenstva, takže budete pravdepodobne mať odporúčané prvé mesiace absolútne minimalizovať návštevy, žiadne nákupné centrá a podobne. Čiže skôr sa tak strániť troška ľudí. Predčasniatka niekedy zabúdajú dýchať, takže musíte používať monitor dýchu vždy, keď je to možné. Taktiež potrebujú častokrát cvičenia, čiže už od malička musíte niekedy aj 4-krát denne cvičiť Vojtovú metódu alebo Bobatovú metódu. No a tým pádom, že mama s tým dieťaťom nemôže byť úplne naplno, lebo je v inkubátore, tak už aj také možno pre niekoho jednoduché veci, ako je dojčenie, sú komplikované a mami potrebujú proste bojovať o to mliečko trošku viacej, častokrát odsávajú. A teda ten váš kolotoč, že odsávanie, cvičenie, musíte podávať lieky, musíte chodiť na kontroly, je taký zaťažujúci, trvá to možno že rok,
že my mami, keď sa potom niekedy tak stretneme a zistíme, že máme predčasniatko, tak už si rozumieme aj bez slov. Rodičia často nemôžu byť po narodení s babetkami možno aj celé týždne, niekedy aj mesiace. Možno aký vplyv to má na ich vzťah s tým babetkom, aj na nich samotných? Má to veľmi zásadný vplyv. Ono je to tak, že vy môžete kedykoľvek prísť do tej nemocnice, môžete to dieťa navštíviť, ale nemáte tam posteľ. Nemôžete ho kedykoľvek objať, pretože hadičky, dýchanie a tak ďalej. No a teraz ten pocit, že vám sa zmenil život, vaše dieťa bojuje a vy tam nie ste a nemôžete mu s tým pomôcť. Samozrejme, že sú tam doktori a sestričky, ale vy ste doma a jednoducho je to veľmi ťažké na psychiku a preto Občianske združenie Malíček už roky hovorí, že psychologická podpora je pre týchto rodičov kľúčová. Najlepšie už v nemocnici, ale aj po prepustení v nemocnice. A má to ešte jeden aspekt, o ktorom sa možno že veľmi nehovorí. A to je to, že tým pádom, že vy vlastne dieťa zostáva ešte v nemocnici, pretože potrebuje pomoc, vy prichádzate domov a prichádzate domov bez dieťaťa a v byte je ticho, postielka je prázdna. Takže často sa stáva mamám, že nemajú taký pocit, že sú mami. Ako keby im chýba ešte taký ten nejaký, jednoducho im chýba to dieťa k tomu, aby sa ten pocit naštartoval. A toto môže mať negatívny vplyv aj do budúcna. A preto napríklad Malíček posledný rok prišiel s novým projektom, kedy sa dávajú štvorčeky lásky, to nazývame. To sú maličké šatôčky. Jedna sa dá do inkubátora, jednu má pri sebe mama a pri vzájomnom stretnutí sa vymenia a aspoň troška tú vôňu má aj dieťa, aj mama pri sebe a pomáha to tomuto pocitu a pomáha to aj s rozbehnutím materského mlieka. Posledná otázka, možno s čím sa na vás rodičia najčastejšie obracajú, s akými otázkami? Áno, je to veľmi rôzne, pretože častokrát sa na nás rodičia obracajú už pred predčasným pôrodom, kedy im začne niečo hroziť, zistujú si informácie, ako to bude, čo ich asi tak čaká. Aj počas pobytu v nemocnici, keď chcú vedieť, čo a ako, aký by mal byť proces, a aj po prepustení z nemocnice. Veľakrát sa mami stretávajú s ťažkými psychickými problémami, ich deti môžu mať náročné stavy, niektoré možno, že aj trvalé následky. A samozrejme sa odporúčame aj vyhľadať psychológa, aj s tým pomáhame. Máme online psychologické poradenstvo zdarma, ale máme aj super laických poradcov a to je perfektná vec, pretože niekedy tie vaše otázky nie sú úplne pre psychológa a nie sú ani úplne pre pediatra, sú také nezaraditeľné, že napríklad ako to bolo vo vašom prípade a kedy ste začali vychodiť a sedieť a tak ďalej. A v tomto je úžasné, že môžu kontaktovať našich laických poradcov a porozprávať sa ako mama s mamou, ktorá si niečím podobným prešla. Hovorí Ivana Balážová, členka výkonnej rady Občianskeho združenia Malíček. Ďakujeme za rozhovor a želám príjemný deň. Ďakujem, dovidenia.